Aj vás pravidelne sekáva. Jasné, že vám niekto hovoril, že to je hlavne kvôli tomu, že pri tom pohybe proste nepoužívate ten správny vzorec pohybu, ako vidíte tu. Ale to nie je jediné. Keď ste potom cvičili, tak ste cvičili pravdepodobne nejaké takéto stabilizačné cviky, ako je tento alebo tento. A tie cviky sú super. Ale je to len časť vyriešenia toho problému. Preto sa vám to stále vrácia. Potom, keď už ste trošku na tom lepšie, je dôležité ten chrbát, tú chrbticu, tie bedra a všetko pripraviť aj na tie polohy, ktoré nie sú také dokonalé. Pretože vy cez deň nemôžete stále dávať pozor na to, ako sa napríklad predkláňate. A na to máte cviky, ktoré vám vlastne zosilnia tú flexiu. A ako vidíte napríklad tu, hej, a postupne sú tam aj ťažšie varianty ako táto, alebo potom ten Jefferson curl, ktorý je vlastne naozaj ťažký, dá sa už zaťažiť. Dôležité je však pochopiť, že to je systematická pomalá robota. Samozrejme, že nemôžete tomu hneď naložiť, lebo vás sekne v momente pri tom znova. Ale pokiaľ nevytvoríte v silu a je vlastne v tých nie úplne dokonalých pozíciách, tak vás stále môže seknúť znova, pretože cez deň, keď sa pôjdete zohnúť pre dieťa alebo pre psa, ako my sme dávali na videu, tak vás proste seknúť môže znova, kým ten chrbát nebude odolný aj na takéto pohyby.